Privítať na pôde našej materskej školy. Takže som veľmi rada, že sme sa aj tento štvrtý rok zišli v takom hojnom počte. Patrí poďakovanie multifunkčnému centru, pani riaditeľke Silvii Štrámovej, potom mestskému športovému klubu Tibibu Podradskému, mestu Moldava nad Bodvou a v neposlednom rade Time for Fun, ktorý nám zabezpečil celé toto krásne podujatie, aby mali deti pocit, že naozaj majú preteky. Opatrne hlavne zakúkať a rodiče poprosím v to ise. Opatrne. Zaboč tu. Odovzdaj bicykel, odovzdaj, bicykel nechaj tu. Bicykel dole. Bicykel nechaj tu. Dobre, nemusí, môže aj v prílbe. Bicykel nechaj tu. Bicykel nechaj tu. A môžeš behať tu. A behaj ďalej, behaj. Tu. Máme tu výrku z 29. Dania Krikina. A zo 63. tretie miesto. 63. Kde si dieťa má? 15. sa nám blíži Nina Paulista. Gratulujeme. Nina si v cieľu. A zo 108. tu máme Stella Sabová. A 35. Leticia Tymčáková. Dievčatá, gratulujeme. 118. Viktória Pedešová. Na 30. Že 103, kde ťa mám, Alexis Vasilová, poď posledné metre, Alexis Vasilová asi v cieli, na posledná pretekárka, či ešte, nie, 115, dokonca predbehla predošlú pretekárku, so 115, tu máme Nela Katonovú, no a dvoječka, poď posledné metre, veľký potlesk pre dvojku, gratulujeme, 3, 2, 1, Áno. Neru, Gabi! Hrát válo! Neru! Potráti! Dobre, Ty ho zatrápil ku mne, toto sa takú odtiaľ. Dobre, brát, budem. Toto sa trápil ku mne.
Láfla, Gabi! Láfla!